Takže krásny dobrý večer vám prajem. Vítajte na prezentácii Produktový víkend. Ja zapnem moju prezentáciu. Takže tak. Tak, krásny dobrý večer vám prajem. Kto ma nepoznáte, kto ste tu prvýkrát, volám sa Iveta Jandíková, som partner spoločnosti Greenway Global. A rozhodla som sa robiť takéto prezentácie pre klientov, partnerov, pre ľudí, ktorí majú záujem vedieť viac o produktoch, o produktových víkendoch, čo nás čaká v zlave v akcii. A ja by som teda začala tým, čo mi je srdcu najbližšie a máme v produktoch cez víkend v zlave. A to je kozmetika Anyray Monaco. Predtým, než začnem, vám ešte pripomeniem, že na konci tejto prezentácie potom vás poprosím napísať do chatu vaše celé meno, priezvisko, lebo budeme z tejto prezentácie losovať jedného z vás, ktorý získa niektorý z produktov, ktorý sa tu prezentuje dnes. Budeme to losovať dodatočne, nebude sa to robiť tu v priamom prenose. Výherca sa dozvie, že vyhral. Takže ja by som začala teda túto moju prezentáciu. Ako vidíte, tak v akcii budú dva produkty Anyray Monaco, ale ja by som vám predtým však chcela povedať niečo viac o tom, prečo vlastne používať produkty na pleť. A prečo vlastne používať kozmetiku proti vráskam, keďže tá kúra, ktorú vidíte tuto hore, je všeobecne na vrásky. Takže tuto je vlastne ten dôvod, prečo ju používať. Používať kozmetiku proti vráskam treba začať skôr, to vám poviem v nasledujúcom slajde, ale tu, aby som vám vysvetlila, o čo vlastne v našej pleti ide, tuto si pozriete, toto je vlastne povrch pokožky našej pleti a toto, čo sa tu tvorí, to sú vrásky. A toto pod tým sú vlákna. Sú to kolagénové vlákna, ktoré sa vlastne stárnutím pokožky takto lámu a preto my musíme dbať na to, aby sme sa o pleť starali už skôr, aby nedochádzalo k takémuto lámaniu tých vláken a teda, aby sa nám neprehlbovali vrásky. Kedy začať používať kozmetiku proti vráskam? Možno sa teraz budete čudovať, ale naozaj je to od 20. roku veku, kedy už vidíme prvé jemné linky na pleti. Odvtedy nám vlastne začína pleť stárnuť a je potrebné používať rôzne liftingové a protivráskové krémy. A prečo? Aby sme vlastne oddialili nástup vlastne starnutia a spomalili proces starnutia pleti. Aké sú prvé známky starnutia pleti? Tak, tuto vidíte prvé linky na pleti, keď si zbadáte suchá pokožka, ľahšie sa tvoria, alebo jednoduchšie sa tvoria modrinky na pleti, keď pleť svrbí, keď má takéto povisnuté, ovednuté časti, že začína byť taká ovednutá tá pleť. A zároveň, keď je pleť veľmi citlivá, keď svrbí, taktiež aj keď je hrubá pokožka, tak vtedy toto sú vlastne prvé známky starnutia pokožky a mali by sme sa nad tým troška zamyslieť a začať niečo voči tomu robiť. Takže, ako môžeme spomaliť vlastne to starnutie? Starnutie môžeme spomaliť kvalitnou kozmetikou, ktorá nám zabezpečí to, že bude tá pleť takoto krásna, pružná a budeme sa naozaj cítiť komfortne dlhé roky. A verte tomu, že aj tá kozmetika, samozrejme aj znútra sa treba o seba starať,
ale aj tá kozmetika nám zabezpečí naozaj, aby tá pleť bola krásna. Takže dôležitá je ešte hydratácia pleti a tú hydratáciu pleti zabezpečíme aj pravidelným pitným režimom a teda správne zvolenou kvalitnou kozmetikou. Treba si naozaj kozmetiku vyberať a kozmetika Any Ray je naozaj veľmi, veľmi kvalitná kozmetika, ktorá dáva výsledky. Teraz vám poviem niečo o Lift Impact kúre. Je to vlastne patentovaná kúra, ktorá je vlastne vhodná pre pleť, ktorá začína starnúť, čiže kľudne od 20. roku veku ju môžete používať a budete predchádzať tomu, aby sa tie vrásky prehlbovali, aby vlastne bola tá pleť zregenerovaná, aby bola hladká a vyzerala dlhodobo veľmi dobre. V tejto kúre sa nachádzajú vlastne tieto dva, nie dva, ale je tam 16 sáčkov, čiže táto kúra je na až 8 sedení, to znamená, že ja vám vysvetlím alebo ukážem podľa videa v nasledujúcom slajde, ako sa nanáša tá kúra. Robila som to na mojich klientkách a teraz príde názorná ukážka. Toto je ešte starý typ balenia, ale vnútro je to isté, takže kúra alebo maska vyzerá takto, je takej hnedej farby, to vám vysvetlím v nasledujúcom slajde, prečo je taká hnedá. A vlastne ona takto vám zaschne na pleti a robí také vypnutie a lifting pleti. To je vlastne druhá fáza, ktorá sa dá. Ako prvé sa používa toto prvé vrecuško, to je emulzia, ktorá sa vlastne krúživými pohybmi zapracuje do pleti, ako keby sa pripraví tá pleť, vyčistí sa a tá emulzia robí to, že vám vlastne otvára tú pokožku a dáva ako keby takú cestu tejto maske, aby vám vyplnila tie vzniknuté vrásky, linky, aby vám uzatvorila rozšírené pory a aby vlastne tá pleť bola naozaj po prvom použití vypnutá a krásna. Táto kúra dáva presne takéto výsledky už po prvom použití. Vidíte a cítite, že je úplne iná. Používam to aj v salóne pri klientkách. Toto je moja klientka a som s ňou veľmi spokojná a doporučujem to aj iným kozmetickým salónom používať a taktiež teda aj vám na domáce používanie. Tu si povieme, že čo kúra obsahuje, aby ste mali prehľad o tom, že čo v nej vlastne je, aké zložky. Takto hnedé, čo robí vlastne tou maskou hnedé, je prírodná agatová guma zo Senegalu. Je bohatá na polysacharidy a glykoproteíny a účinne pôsobí proti vráskam, hydratuje, to sme si spomínali, vyhladzuje pokožku a zlepšuje elasticitu. Elasticita sa taktiež stráca z pokožky postupne vekom po tom 20. roku veku. Takže kolagén elasticita je veľmi dôležitý preto, aby tá pleť vyzerala dlho, krásna, napnutá a mladistvá. A pre tých, ktorí neviete, kde je Senegal, tak je to v západnej Afrike. Ďalej obsahuje túto účinnú látku, je to írsky mach alebo Chondrus carli extrakt. Je to druh červenej riasy, ktorá zlepšuje vlastne prírodzenú kožnú bariéru a poskytuje optimálnu, teraz to nevidím, hydratáciu. Tak. Takže opäť hydratácia je veľmi dôležitá v pleti, ktorá stárne. Účinnou látkou taktiež je aj aloe vera. Aloe vera je bohatá na organické kyseliny, vitamíny, minerály, posilňuje obrannú schopnosť, podporuje hydratáciu, zase vidíte, regeneráciu. Je to vlastne prírodný antioxidant, ktorý blokuje pôsobenie voľných radikálov. Aloe vera určite všetci poznáte, takže tu máte také krátke predstavenie, že čo to
tak podrobnejšie aloe vera je. Účinná látka ďalšia je extrakt z rozmarínu s výrazným antioxidačným účinkom. Pomáha predchádzať predčasnému starnutiu pokožky, čiže opäť prevencia pred tvorbou vrások, pred suchosťou a pred pigmentáciou. Veľa žien do salónu môjho chodí s problémom pigmentácie. Je to vďaka tomu, že sa nestarajú o tú pleť, čo sa týka slnka, že majú náchylnejšiu pleť, tvorí sa im viac melaninu v podkoži a tým pádom vznikajú pigmentové škvrny. Táto kúra vám pomôže tie pigmentové škvrny zjemniť. Jak ich máte hlboko v pleti, tak zjemniť. Ak ich máte povrchové, tak dokonca aj odstrániť. Takže určite tento extrakt z rozmarínu k tomu pomôže a taktiež predtým, aby sa vám tvorili tieto pigmentové škvrny, vám pomôže vitamín E. Je to silný antioxidant a chráni vlastne pokožku a má schopnosť znižovať škodlivé účinky UV lúčov na pleť. Čiže táto kombinácia toho rozmarínu a vitamínu E vám dodá tej pleti taký jednotný odtieň a keď máte aj nejaké pigmentácie, tak sa ich môžete takto účinne zbaviť, prípadne ich eliminovať. Tuto už vám chcem ukázať výsledky z Lift Impact kúrov po jednom sedení. Tuto si môžete všimnúť na tejto pani, takto som to aj zakružkovala, že predtým, ako použila kúru, mala tie linky na čele také viac výrazné a tu sa je v niektorých častiach, tuto v tejto časti a tuto sa jej úplne zjemnili. To znamená, že dobre použila aj tento produkt, že ho nechala pôsobiť koľko mala a takisto tú emúziu použila správne. Taktiež aj táto pani, čo som vám rozprávala o tých ovednutých častiach na pleti, toto je veľký problém žien, keď už sa dostávajú do toho veku po tej 45, keby som povedala, že začína takto tieto sisliky sa robiť a vlastne táto kúra, pozrite sa, ako tejto pani pomohlo vlastne po jednom sedení tie opadnuté časti pleti okolo úz a nosolabiálne vrásky napnúť. Takže opakovaným používaním určite budete mať výsledky. Tuto vám chcem ukázať výsledok na mladej pleti. Čiže môžete Lift Impact kúru používať aj na mladú pleť, ako som hovorila na začiatku. A tu vidíte ten rozdiel. Tu je to aj priblížené, stiahnuté pory, úplne zjednotený tón pleti. Tuto tá pani mala pigmentáciu a úplne sa aj tá pigmentácia zjednotila a kruhy pod očami sa zjemnili. Celkovo táto kúra by sa mala používať tak, že idete okolo vlastne oka, ale pokiaľ si budete dávať pozor, že máte teda aj troška padnuté viečka a budete si dávať pozor, tak môžete si ju kľudne dať takto cez obočie a na túto vrchnú časť a ona vám pomôže vypnúť aj tieto časti. Čiže nie je to doporučené, ale mám to odskúšané na sebe a funguje to. Takže môžete kľudne aj takto používať. Takže tu vidíte, že naozaj je úžasná tá pleť. Ja som naozaj veľmi, veľmi s týmto produktom spokojná a doporučujem vám ho. Tuto ďalej môžete vidieť výsledok opäť na spadnutých častiach okolo úst, nosolabiálne vrásky. Tuto pani má také ako keby kruhy pod očami a tá pleť celkovo pôsobí tak stárnuco. Aj tuto si všimnete okolo očí, tá vrázka. Tuto je krásne, tá pleť je rozžiarená, ona dodá tá maska tej pleti aj takú jemnosť. Vy budete cítiť úplne, že máte tú pleť totálne hladkú, úplne jak detská prdelka. Naozaj je úžasná tá pleť na dotyk a tým používaním vidíte sami. Taktiež táto pani, pozrite sa, kruhy pod očami,
nosolabiálne vrásky, že naozaj tá pleť je celá taká vypnutá a pôsobí tak sviežejšie. Tuto je úžasný výsledok po vypoužívaní celého balenia, to je tých 8 sedení. Neviem, či som spomínala, ale túto kúru môžete kľudne používať raz za týždeň. Ten, kto je mladší ročník, tak môžete používať túto kúru. Prvé 4 sedenia by som doporučovala raz za týždeň a ďalšie 4 sedenia kľudne raz za 3 týždne, raz za mesiac a vydrží vám 4-5 mesiacov to vychádza. Takže aj tá výdrž je dlhodobejšia. No a pozrite sa, to je niečo skvelé. Táto pani nepoužila absolútne žiadne botoxy, vyplňače vrások s kyselinou hyaluronovou, nič, čo sa bežne niektorým ženám páči chodiť si pichať. Takže skúste túto alternatívu, skúste túto kúru. Taktiež si dala najskôr emulziu, potom si dala masku a vidíte ten výsledok po aplikácii celého toho sedenia, celej tej krabičky, takže je to úplne perfektné. Ja som nadšená, že taký produkt máme v ponuke. Ďalším produktom bude krém. A ja vám teraz poviem niečo o úplne inom type pleti, pretože ten krém, ktorý budeme mať v akcii, je na pleť mastnú, nedokonalú a zmiešanú. A takáto pleť sa môže vyskytnúť u všetkých vekových kategórií, avšak najčastejšie je v období dospievania a to je medzi 35. až 45. rokom. Ja osobne som mala problémy do 45 rokov s akné, ale vtedy som ešte Anyray nepoznala. Takže asi preto ten problém aj, ktorý som nevedela vyriešiť dlhodobo. A vlastne tento typ pleti často prechádza v problematickú pokožku a najčastejšie s prejavmi akné, ako vidíte tu. Masná pleť sa musí čistiť šetrne a ak je to možné, aktívne znižovať tvorbu mazu pomocou špeciálnych prípravkov. A medzi tie špeciálne prípravky patrí aj tento zmatňujúci krém na nedokonalosti pre masnú a zmiešanú pleť. A tento krém obsahuje komplex Multi-Perfection. Je robený tak, aby vyhovoval naozaj zmiešanej a masnej pleti a pomáha redukovať viditeľné nedokonalosti, pokožky, masný odlesk, hydratuje ju opäť. Áno, aj masnú pleť treba hydratovať a dodáva jej hebkosť na dotyk a dokonca zlepšuje aj fixáciu make-upu. Veľa žien s mastnou pokožkou má problém s make-upom, že si ho dá a o chvíľku sú mastné. Keď ešte ten krém obsahuje nejaké mastné zložky, tak naozaj to nevyzerá ani dobre a sa to šmýka po tej pleti. Takže toto je naozaj veľmi dobrý krém aj pod make-up používať na takýto typ pleti. A teraz vám poviem o tom, že čo tento krém obsahuje. Takže tento krém obsahuje tento extrakt z kosaca a ten má vlastne protizápalové účinky, pomáha pri obnove elasticity a pevnosti pokožky a sťahuje pory. Ja mám zmiešanú pleť, ja mám rozšírené pory tuto v okolí nosa, ale suchú pokožku na čele a na nose ja mám také opačné úplne, takže ten krém je úplne super na takýto typ pleti. Ďalej obsahuje vitamín A. Pozrite sa tuto na tú pani. Ak sa niektorí v tom vidíte, alebo niektoré, môžu to používať inak aj páni, aj chlapci, mladí, takže nie je problém aj u pánov alebo chlapcov. Tento vitamín A stimuluje obnovu buniek, teda zosvetľuje pigmentáciu. Totižto pri takejto pleti, keď vidíte tieto flaky, tak tam, keď vznikajú tie zápalové procesy, veľa ľudí má tendenciu sa tak rýpkať v pleti, tým pádom stále robí tlak na určité miesta na pleti.
pleť tvorí viac melanínu, viac kožného farbiva a vzniká pigmentácia vlastne po akné. To znamená, že vám takéto flaky môžu ostať aj natrvalo, keď s tým nič nerobíte alebo respektíve nepredchádzate tomu, aby vám to vznikalo. A tento vitamín A v tomto kréme vám vlastne znižuje tú intenzitu zápalových procesov a tým pádom sa vám netvorí akné a tým pádom vy nerobíte to, čo nemáte a nevzniká takáto pigmentácia. Taktiež aj vlastne znižuje ten nadbytok toho kožného mazu. Ďalej obsahuje úžasný zinok, ktorý urýchľuje proces hojenia, ak máte naozaj veľmi problematickú pleť, vysušuje tie zápaly, znižuje masný odlesk, to, čo vás trápi, a dokonca obsahuje aj rýžový puder, ktorý má zmatňujúci účinok, vyrovnáva farbu tváre a znižuje odlesk. Ja osobne mám skúsenosti s rýžovým pudrom, používam ho ako klasický puder na fixáciu make-upu. Je presne takejto bielej farby a som s ním veľmi spokojná, pretože práve tie mastné časti na pleti krásne zafixuje a úplne krásne zmatní. Čiže keď je aj v tomto kréme použitý, tak je to perfektná zložka. Doporučujem vyskúšať. Možno sa budete čudovať, že takýto krém obsahuje olej makadámiový, ale áno, ten práve bráni strate vlhkosti po kožke, pretože aj to potrebuje masná pleť, posilňuje lipidovú bariéru, pokožku robí odolnejšou voči agresívnym vplyvom vonkajšieho prostredia a teda je naozaj vhodnou zložkou v tomto kréme. Tuto vám chcem ukázať, to už bol koniec ohľadom tohto zmatňujúceho krému a tu vám chcem ukázať mňa. Tu vám chcem ukázať mňa po používaní alebo pri používaní kozmetiky Anyray, ako sa zmenila moja pleť. Ako som vám hovorila, ja mám pleť, pozrite sa, presne také problémy, ako som vám rozprávala. Pigmentácia, akné, rozšírené pory, váčky pod očami, spadnuté, vrásky sa začali tvoriť. A keď som začala používať kozmetiku Anyray, čo už je 3 roky, používam ju dennodenne s tým, že si dávam Lift Impact Kuru raz za mesiac, tak moja pleť vyzerá takto. Moja pleť sa úplne zmenila, omládla, keď si všimnete oči, tú vrásku pri vonkajšom kútiku, to sa zredukovalo, ten opuch tam není taký, ako bol, ani tie kruhy pod očami, vidíte sami, že je to reálne, že naozaj sa s touto kozmetikou dejú na pleti zázraky a ja vám vrelo doporučujem vyskúšať. A práve teraz, v sobotu, nedelu, sú tieto dva produkty, ktoré som vám prezentovala v akcii, takže určite ich vyskúšajte. Dostali ste veľa informácií o tom, aby si myslím, vás to presvedčilo o tom, že je tá kozmetika super a že ju môžete vyskúšať bez problémov, lebo má veľa žien na nej výsledky. Takže to je koniec mojej prezentácie. Ja vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie. Ďalej bude pokračovať moja kolegynka Katka Ferenčík, ale predtým, ako skončím, ešte vás chcem požiadať, pokiaľ pozeráte túto prezentáciu aj zo záznamu, buď o like, ak sa vám páčila, alebo o follow, o sledovanie niektorého z mojich profilov, napríklad som na Instagrame Jandiková Iveta, na YouTube kanále ma nájdete pod menom Iveta Jandiková, alebo na Facebooku na osobnom profile Iveta Jandiková, alebo ak by ste mali na mňa akékoľvek otázky, čo sa týka kozmetiky, niečo zo salónu, alebo ste z Mijavy a chceli by ste ma navštíviť osobne, tak ma nájdete na Facebooku na stránke kozmetického salónu pod názvom Yvette Visage. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem. Ukončím šérovanie obrazovky. Ivetka, to bolo výborné, ďakujeme. Ja som sa tiež veľmi toho veľa naučila.
Takisto táto potvrdzujem len, tá Anirej kozmetika je veľmi účinná a čo som používala kedysi v Anglicku, ja som žila 28 rokov v Anglicku a tam som používala rozličné kvalitné krémy, ale Anirej je z nich najúčinnejšia. A cenovo boli, si myslím, že ešte, nie si myslím, ale boli aj drahšie ako naše. Áno. Takže preniesieme sa z tohto kozmetického rituálu na ďalšie výrobky, ktoré máme v zľave počas produktového víkendu a to je práve aj naša káva. A ja vám pustím krátke video, aby sme sa naladili. S každým okamžikem pražení se zrna proměňují v dokonalý koncert chutí a vůní, připravený okouzlit vaše smysly. Pečlivě vybraná a pražená zrna, která obklopuje magická vůně čerstvé kávy, jsou jen začátkem cesty. Tato káva je určená pro opravdové chlapy, kteří ocení její plnou chuť, ale také pro něžné ženy, které hledají jemný dotek elegance v každém doušku. Každý doušek je pozvánkou k malému úniku od každodenního skonu, kde se všechny starosti rozplývají v dokonalé chuti. Nádherná. Máme tu nejakých milovníkov kávy? Ak áno, napíšte do chatu, či už nejakú plusku, alebo nejakého smajlika, alebo nám len dajte vedieť. A neviem teda, či niekto aj A moment... nepochybuj, Že? nepochybuj, čo ja som si spravil. Ste úžasné, baby. To som rada, Joško. Ahoj, pozdravujem tiež. Ale teraz na večer tiež piješ kávu? Máš kávičku pri sebe? Áno, Katka, veď vieš, robím nočné a tak, že v podstate niekedy sa potrebujem Áno. držať a tá naša káva neškodí. V prvom rade neškodí. Nie, Neprekyslí určite nie. a už Aj, nebudem predbiehať. Je a ty, úžasná. áno, som chcela povedať, že verím, že, teda dúfam, že sa tiež aj ty niečo dozvieš, aj keď si milovníkom kávy, ale ak tu máme takých, ktorí majú, tak najskôr si povieme benefity, že tiež niekto nevie. O tom, že zvyšuje energiu, to všetci vieme. Však práve, že obsahuje kofeín, ten pomáha bojovať proti únave, zvyšuje bdelosť aj na nočných a podporuje sústredenie. Takže je ideálna na naše produktívne dni alebo nejaké náročné pracovné dni. Takisto podporuje metabolizmus a spaľovanie tukov, pretože kofeín môže zrýchliť metabolizmus až o 3 až 11 čo pomáha pri spaľovaní tukov a zlepšení fyzickej výkonnosti. Takže ju môžu, preto ju užívajú teda aj pijú športovci pred tréningom. Takisto káva patrí medzi najsilnejšie zdroje antioxidantov, ktoré pomáhajú bojovať proti voľným radikálom a teda spomalujú proces starnutia. Takisto môže znižovať riziko niektorých chorôb, môže, pretože už aj výskumy naznačujú, že pravidelná konzumácia kávy môže napríklad znižovať riziko cukrovky druhého typu, takisto znižovať riziko Alzheimerovej alebo Parkinsonovej choroby a podporuje zdravie pečenie, najmä pri prevencii cirhózy alebo stukovateľnej pečenie. Pravda, že ďalšie benefity sú to, že kofeín ako taký môže stimulovať produkciu dopamínu a serotonínu, takže tie sú spojené s lepšou náladou a znížením rizika depresie. Takisto štúdie ukazujú, že mierna kávy, mierna, hej, Jožko, 2 až 4 šálky denne, môže mať pozitívny vplyv na srdcové zdravie, znižovať riziko mozgovej príhody. Takisto nám môže predĺžiť život, pretože niektoré štúdie naznačujú, že pravidelní konzumenti kávy majú nižšiu úmrtnosť v porovnaní s tými, ktorí nepijú. Podporuje takisto trávenie, pretože niektorých ľudí tiež pomáha pri pravidelnom vyprázdňovaní.
No a pravda, že je to skvelý sociálny nápoj, kde nie je to teda len o ich o účinkoch kávy, ale je to aj kultúrny a spoločenský rituál. Však všetci si ideme s priateľmi, či už po práci alebo pri relaxe. Tá šálka kávy vytvára priestor pre príjemné chvíle. Koľko kávy je ale zdravé piť? Odporúčaná dávka je tak 400 mg denne, čo sú teda 3-4 kávy, pretože nadmerná konzumácia môže spôsobiť nespavosť, ale aj podráždenosť alebo zvýšený krvný tlak, takže radšej ju pijeme s mierou. Ale prečo je naša káva taká výnimočná? Pretože táto unikátnosť je práve v jej zložení. Je to čistá káva arabika prírodná a takisto obsahuje prášok zo suchej huby rejši. Kto pozná rejši, tiež mi môžete napísať, a aké benefity vlastne tejto huby rejši máme. Je to takisto huba, ktorá je známa ako huba nesmrteľnosti. Tá má takisto množstvo zdravotných benefitov. A to napríklad posilnenie imunitného systému, pretože obsahuje beta-glutány a tritre, triterpény, ktoré podporujú tvorbu bielých krviniek a zlepšujú obrannú schopnosť organizmu. Takže pravidelná konzumácia môže pomôcť pri prevencii vírusových, ale aj bakteriálnych infekcií. Takisto nám podporuje duševnú pohodu, znižuje stres, pretože je to adaptogén. A to znamená, že nám pomáha telu lepšie sa vyrovnávať so stresom a s únavou. Môže zlepšovať náladu, takisto pomôcť pri úzkosti, depresii a zlepšiť náš spánok, takže tu už máme kvalitu aj spánku a podporiť vlastne bez nejakých vedľajších účinkov, pretože sú rozličné prostriedky na zlepšenie spánku, ale toto je bez vedľajších účinkov. Takisto obsahuje silné antioxidanty, ktoré bojujú proti voľným radikálom a teda chráni nám naše bunky pred poškodením a podporuje dlhodobé zdravie. Takisto môže pomôcť znižovať krvný tlak. Zlepšuje prietok krvi, znižuje hladinu zlého cholesterolu a tým prispieva k zdravšiemu srdcu a cievam. Takisto táto huba pomáha pečení efektívnejšie odstraňovať toxíny a podporuje aj správne fungovanie. Takže je dôležité najmä pre ľudí, ktorí konzumujú veľa spracovaných potravín alebo sú vystavení znečistenému prostrediu. No a takisto nám to pomáha pri regulácii, teda pri funkcii mozgových funkcií a pamäti. Zlepšuje nám koncentráciu, pamäť, kognitívne schopnosti, čím je vhodná pre študentov, ale aj pracujúcich ľudí a starších jedincov. Takisto nám pomáha pri regulácii hladiny cukru a krvi. Takže je prospešná aj pre diabetikov alebo ľudí so sklonom k inzulínovej rezistencii. Naša káva k nám prichádza v takýchto drip vreckách. Predstavuje rýchly spôsob prípravy aromatického nápoja. Takže zachováva všetku kvalitu aj tých chutí, aj zrn. Dáme si tento sak na šálku a zalejeme ho vodou 2 až 4 krát. Podľa toho už ako teda tomu akú kávu rád. Ja milujem moje kapučinka, ale táto káva je tak lahodná a tak chutná, že ja ju už teda používam bez mlieka. Ale pravda, že je to podľa každého chutí. Ak by ste sa rozhodli vyskúšať a neviete ktorú, tak ešte Greenway ponúka aj mix všetkých káv, takže môžete si vlastne jednu krabičku objednať, kde sú všetky, môžete vyskúšať a už potom podľa toho si objednávať svoju obľúbenú. Moja obľúbená je klasická, ale máme pravda, že aj iné príchute, kde sú tieto arómy prírodné a to sú cherry,
táto cherry a klasická budú práve v akcii cez víkend. A tak ešte Irish Cream a Almond, čo sú vlastne horké mandle. A teda môžeme si dopriať túto kávu, ktorá má takisto aj, nie len teda nám dopriať jedinečný kávový zážitok, ale aj prospieva nášmu zdraviu, presne ako Jožko hovoril. Takže určite odporúčam. Ďalší výrobok, ktorý je v zľave cez víkend, je práve tento Fiber Care. A čo to je? Sú to náprstky na zuby, ktoré predstavujú teda taký moderný ekologický spôsob starostlivosti o ústnu hygienu. Práve vďaka patentovanému mikrovláknu a poli nám poskytujú takéto čistenie alebo doplnkové čistenie bez potreby zubnej pasty. Toto sa používa iba s vodou. Výhody sú také, že toto vlákno vlastne Apoli dokáže mechanicky odstraniť ten zubný povlák, nejaké ďalšie baktérie, nečistoty z povrchov zubov alebo nejakých ťažko dostupných miest. A to jemné vlákna vlastne teda vyčistia zuby aj bez toho, že by nám poškodili sklovinu. Nepotrebujeme zubnú pestu na tieto náprstky, takže iba používame vodu a tým pádom je aj vhodná pre ľudí, ktorí napríklad nemôžu používať pastu alebo majú citlivé zuby, ďasná, alebo proste chcú vysadiť akúkoľvek chcú minimalizovať nejakú chémiu v ústnej dutine. A takisto je to, táto štruktúra vlákna vlastne stimuluje ďasná, nám zlepšuje prekrvenie a pomáha predskádzať zápalom a krvácaniu. Čo máme takisto potvrdené od ľudí, ktorí už teda používame tieto výrobky dlhšie. Takisto nám odstraňuje povrchové škvrny. To je vďaka efektívnemu tomuto čisteniu pomáha také škvrny od kávy, čaju alebo fajčenia a teda prispieva k belšiemu úsmevu. Takisto redukuje baktérie a v ústach teda znamená sviežejší dých pre celý deň. Je ekologický, pretože opakovateľne použiteľný, či môžeme si ho teda umyť iba s vodou alebo s našim mydlom alebo pracnými plátkami. Takže je to výborná ekologická alternatíva a znižuje aj potrebu akýchkoľvek iných plastov alebo obalov. No a pravda, že je fantastická praktický pomocník na cestovanie alebo ľudí, ktorí sú teda na cestách alebo teda do školy alebo do kancelárie. Takže tieto sú ideálne, je to ideálne pre ľudí s citlivými ďasnami, zubami, teda, ktorí chcú znížiť teda používanie chemických produktov. Takisto je to teda u nás, ja to osobne odporúčam ako doplnkovú starostlivosť k bežnému čisteniu zubov. A výsledky môžete vidieť, ako tu napríklad to temné bielenie prirodzené. Takisto sa môže používať aj pre vašich miláčikov domácich, pre psíkov alebo zvieratka. Proste je to fantastická možnosť čistenia, ale aj pre starších ľudí alebo babetka, ktoré ešte nemajú zubky, tak kľudne si môžeme s tými ďasienkami vlastne prejsť po tých zubkoch. Opäť teda vo vynikajúcej vzľave počas produktového víkendu, kto ešte neskúšal, určite odporúčam. No a ďalší fantastický produkt, ktorý nám Greenway Global ponúka, je tento Green Fiber uterák, osuška a ešte aj uterák. A to je naozaj revolučná starostlivosť o pokožku. To je vyrobený vlastne z toho istého vlákna a používa iba s čistou vodou toto vlákno, či už teda na osobnú hygienu alebo na upratovanie. A je to mimoriadne efektívny spôsob proste starania sa o starostlivosti o pokožku. Tuto vidíte to vlákno znázornené, aký je rozdiel medzi obyčajného vlákna a našho Apoli.
je teda veľmi šetrné aj ku svojej pokožke a tá absorpčnosť, čo voláme vlastne, tam sa stáva ten kapilárny efekt 100%, takže ako náhle sa produkt, teda ten úterák alebo útierka dotkne povrchu, tak 100% všetko sa je do seba. A práve toto apolitu má tú vysokú absorpciu, kde môže absorbovať vlastne veľké množstvo vody. V tomto uteráku je výhoda tá, že rýchlejšie teda suší pokožku bez trenia, tým pádom minimalizujeme podráždenie našej pokožky. Vidíte takisto tuto znázornený ten kapilárny efekt. No a tým pádom vlastne bežné uteráky nám môžu na tej pokožke zanechávať zvyšky mytiel alebo nejakých baktérií a tie môžu spôsobiť vysušenie alebo podráždenie, ale práve tieto uteráky pomáhajú udržiavať tú prírodzenú hydratáciu a pH pokožky, takže to vedie k zdravšiemu vzhľadu. Takisto toto vlákno odpudzuje baktérie a bráni ich množeniu. A to znamená, že je teda menej nepríjemného zápachu a dlhšiu hygienickú životnosť uteráka. Takisto rýchlejšie schne, až 3-krát rýchlejšie ako bežné uteráky, čo minimalizuje riziko vzniku plesní a baktérií a navyše sú mimoriadne trváce a odolné aj pri častom praní. Opäť môžeme potvrdiť aj ľudia, ktorí už teda používajú tieto uteráky, už sme mali aj rozličné iné typy a tie už máme veľmi dlhú dobu. Takže šetríme takisto aj našu ekológiu, pretože ich neperieme tak v tých chemických prostriedkoch. Šetríme vodu, teda čistiace prostriedky a vďaka antibakteriálnym vlastnostiam vydrží ten uterák dlhšie čistý. A pravda, že mikrovlákno je teda mimoriadne odolné a teda vydrží o mnoho dlhšie. Ak sa mi to... dobre, vidno. Na tomto videu uvidíte tú obrovskú absorpčnosť tohto uteráka. Teda tie uteráky, myslím si, že už keď sa dostane do Greenway, keď človek raz vyskúša, už nechce iné vyskúšať, to my si myslím, že aj všetci ostatní, aj Ivetka potvrdia. Takže pokým to video hrá, tak ešte si povieme, zrekapitulujeme, pre koho napríklad tieto uteráky sú ideálne, a to najmä pre ľudí s citlivou alebo problematickou pokožkou, ak majú nejaké ekzémy alebo alergie, takisto pre deti alebo bábätka, aj keď pre bábätka máme aj iné uteráčiky v ponuke. Pre športovcov, pretože rýchlo schnú, aj majú antibakteriálne vlastnosti, takže sú ideálne aj po tréningu. Pre cestovateľov a proste každého, kto chce ekologickejší a zdravší spôsob. Vidíte to? Starostlivosti o pokožku. A miska je prázdna. Takže tá samosť je ozaj obrovská. Teší sa takisto ako my všetci. Takže rekapitulácia produktov, ktoré sú. Vidíte teda, o koľko percent sú v zľave. Či už teda včera 15, káva o 16, aniel 10. A ešte máme aj o naše kaše z ľanu, ktoré sú z minus 20%. Ale tie už sa nám tu nezmestili. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Takisto ste vítaní sa ku nám pridať, či už teda na Ivetkyných kanáloch, alebo v skupine Facebookovej Čistý domov Zdravá zem, alebo na messengerovej skupine Prírodná pohoda s Katkou. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť, aj za váš čas a prajem príjemné požitky so všetkými týmito výrobkami. Ďakujem, Katka, bolo to skvelé, perfíš. Teším sa. A ja by som sa ešte predtým, než skončíme, opýtala teda, či majú účastníci naši, čo nás pozerali, nejaké otázky na nás. Ja by som mala, Ivetka. No. Ja by som sa chcela spýtať k tomu zmatňujúcemu krému, že či by to bolo vhodné aj pre 13-ročného chalana.
Lebo presne bojujeme s tým, že teda začína mu puberta, a dosť také škaredé začervenané tie pupienky. Ja som už objednala tú detskú rukavicu, čo je taká jemnočka, že s tým ako čistiť, ale toto ma celkom zaujalo, že či by to teda bolo vhodné aj pre 13-ročné dieťa ten krém používať na tú pleť. Všeobecne Anyray kozmetika sa doporučuje od 14 rokov, ale ja si myslím, Mhm. že už ten rok hore-dole nemá. Mhm. A musím teda povedať, že moja dcera nepočkala ani do 14. Mhm. Používa tie také ľahšie krémy už teraz a má niečo po 10, takže a žije, hej. Takže nemusí sa určite toho bať a práve, že v tomto zmatňujúcom kréme nie je nič, čo by malo uškodiť aj takto mladej pleti. A myslím si, že keď to bude používať už teraz, tak predíde tým zápalom a tomu zhoršeniu a ako niekomu dokonca vznikajú aj jazvy. Mladí. Tomu by som chcela predísť, hej. Čiže určite doporučujem, že môže ho vyskúšať. A Mhm. myslím, že bude spokojný s výsledkom. Ďakujem. A ja za otázku. Dajú sa aj tie jazvy nejako riešiť? Jazvy už len takým kozmetickým ošetrením. Ja napríklad robím ošetrenie jaziev už takým mikroihličkovaním službou v salóne. Takže dá sa to nájsť, neviem, Darinka, ty odkiaľ si, ale robia to viaceré salóny. Je to vlastne také ako keby hĺbkové zapravenie výživných sér do pleti a ktoré vlastne spôsobuje to, že vytvárajú kolagén tieto služby a tým pádom môžu ako keby znútra tú pleť začať vyhľadzovať. Mám s tým skúsenosti aj s jazvami, že sa zjemnili, takže pokiaľ sa to už není nejaké moc hlboké defekty, tak dá sa to aj týmto. Prípadne potom to, čo aj ja robím, to mikrospalovanie, to je úplná regenerácia pokožky, takže to by som ešte skúsila. Len Lézer, fotku. laser nerobím, takže s tým nemám skúsenosti, neviem, ale viem, že aj toto spomínajú na to, na tú jasne zjazvenú tvár. Takže takéto služby už potom, keď už sú hlboké, no, tie jazvy. Ok. Už len fotku. Že čo s tým? Ako? Aha, no, dobre. Dobre. Pošli fotku Ďakujem. za maličko. Máte ešte niekto nejaké otázky k produktom? Ja by som Ja som sa chcela opýtať na tú kúru, no, že si spomínala, že si ju používaš raz do mesiaca približne. Takže normálne dlhodobo sa takto môže, že proste jedna tá kúra raz do mesiaca je tak preventívna také odporúčanie. Pretože ona obsahuje zložky, ktoré práve zabraňujú tomu predčasnému starnutiu, takže prečo si to nedávať, že? Lebo myslím si, že veľa žien chce vyzerať dlho mladistvo a keď máme v ponuke takéto produkty a ešte dokonca bude za úžasnú cenu, tak treba jednoznačne vyskúšať túto kúru. Prípadne je tam 8 tých sedení, môžete sa rozdeliť s kamarátkou, môžete to dať známym vyskúšať a zistíte same, že či vám naozaj vyhovuje tento typ. Potom ešte k tej kúre, pokiaľ máte veľmi citlivú pleť ako ja, tak môžete čakať také jemné začervenanie po tej maske, ale to odznie. Čiže sa toho nezlaknite, aby ste vedeli. Dobre? Pokiaľ je tam nejaké ochorenie kože ako rosakea napríklad, alebo nejaké také, že ste veľmi citliví, tak nedoporučujem tú masku používať, lebo by mohla veľmi podraždiť pleť potom. Tak. Ja musím potvrdiť, ja mám tú kúru. Ja ju používam každé 3 týždne. Ja mám tiež dosť citlivú pleť. Prvú, keď som si dávala, tak som cítila také jemné, také akoby štipkanie, ale už pri druhýkrát, keď som si dávala vôbec, že nič, ani som nemala začervenanú.
A teda nejako minulý týždeň sme v práci riešili, ako medzi kolegyňami sa rozprávali, že kozmetika a takto, aká je tá denná rutina. Teda ja som tam začala rozprávať, že hej, že aká je moja. A jedna kolegyňa tam akože povedala, že no, podľa mňa ty to už aj akože s tou starostlivosťou musíš preháňať, lebo ty si normálne, že ak naleštená. Tak akože mi to tak padlo dobre, že teda to, Super. čo robím, robím dobre a tá kozmetika Anyray je naozaj teda účinná a používam ju fakt len druhý mesiac. Áno, ona Super. má, Aj ten pocit, že po tej maske si naniesla, je Je úplne úplne jak to... bábätko, to si dávam Áno. každý tretí týždeň a každý týždeň si dávam tú remodelačnú. A som si teraz poobjednávala aj tie látkové, takže sa chystám akurát zajtra prvýkrát, že si vyskúšam z tých látkových. Tak som zvedavá. No, kolegyňa zase spadne na zadok. Povie, ako máš krásnu tú pleť. ja, Ako väčšinou mi ani netypujú, že mám 44 rokov. Väčšinou sa ma pýtajú, že koľko máš? 36, 37? O, ty máš maximálne 37 a keď poviem, že 18-ročnú dceru mám, tak sa zvyknú akože diviť, že čo? Že ty nemôžeš mať také Staršia veľké sestra. dieťa. Hej. Áno. Ináč už sa mi stalo, hej, že sme šli po ulici a teda akože čo dávnejšie už nevideli, že toto je, že sestriné dieťa, alebo že toho, alebo to je, že mladšia sestra. Mám mladšia sestra. Takže akože Jasné. dobre to padne. No pozor, lebo s tým Annie Ray tu budeš mať už potom 20, už budeš ty tá mladšia sestra. ja musím povedať, čo sa týka mojich klientiek a používania kozmetiky, teda aj Erika v úvodzovkách medzi ňu patrí, nie je úplne takto priamo v salóne, ale aspoň takto online. Tak píše mi väčšina, že pri používaní kozmetiky Anyray si aj okolie všimlo, že sa s tou pleťou naozaj dejú divy, že vyzerajú tie ženy lepšie, presne ako si ty Erika povedala, že ak vyleštené. Áno, tá kozmetika naozaj robí tú pleť mladistvejšou, takže určite doporučujem ju vyskúšať. A ako som spomenula, pokiaľ bude mať niekto problém s tým, že ako, s čím začať, tak ľudia nás môžu na ktoromkoľvek tom kanáli, čo sme uvedli, kontaktovať a určite s Katkou radi pomôžeme nadstaviť aj nejakú tú dennú rutinu. Takže kľudne sa môžete na nás obrátiť. Ja si nedám na ňu dopustiť, hovorím, to je moja osobná skúsenosť, ale výborné, výborné krémy. Áno. Ja zatiaľ tiež, čo som všetko vyskúšala, tak ako topka môžem len pochváliť. Ja som mala tiež túto také hlbšie a akože je vidno, že to mám menej proste. A akože za 2 mesiace taký výsledok, tak som zvedavá po roku. No to, čo som ukazovala, tú fotku, to bolo, tuším, po 2 rokoch tejto prezentácii, ale mám fotku aj po roku a už po roku ja som sa nefotila zámerne, že idem teraz sa testovať, lebo som nevedela, čo tá kozmetika pri používaní vlastne na začiatku vôbec mi dá. Či mi dá niečo, lebo som nemala dobré skúsenosti s ničím predtým. Nikto Ale, nečakali to. no, ale som si sadla. Normálne som si sadla. Idem, aha, starú fotku som našla, idem to porovnať, som si sadla na zadok, ako keď som videla ten výsledok. Čo mi tá kozmetika vlastne spravila, akú zmenu. Tak jedným slovom len doporučujem.